odpočinutie večné daj mu, Pane. A svetlo večné nech svieti. Nech odpočíva v pokoji. Amen. Dovolte, aby som aj ja v mojom mene, mene obci Litava, ale aj všetkých Litavčanov vás pozdravila a privítala. V tomto roku 2016 sme si pripomenuli 180. výročie narodenia a 16. júna 2016 si pripomíname 130. výročie úmrtia v našej obci Litava Andreja Trnkusa. A sme nesmierne radi, že obec Veľké Kozmalovce vychovala takého historika, kňaza, publicistu a národovca, ako bol Andrej Trnkus. Obci Litava pôsobil v rokoch 1879 až 1886 ako správca farnosti Litava 7 rokov až do svojej smrti, kde zomrel a je u nás tu na miestnom cintoríne pochovaný. Peknú spomienku na jeho život a pôsobenie máme dopodrobna vypracované aj na nástenke na obecnom úrade. Príjmite, prosím, pozdrav z Veľkých Kozmalovec, milí priatelia, ale predovšetkým rád pripomínam nášmu rodákovi, vzácnemu človeku, národovcovi, Andrejovi Trnkusovi, že Veľkokozmalovčania na jeho odkaz nezabúdajú, stále si ho pripomínajú. Chcem poďakovať občanom Litavy, že si osvojili nášho rodáka, starajú sa o miesto jeho posledného odpočinku. A sme radi, že žehná obidvom obciam z večnosti. Ďakujem pekne. Bratia a sestry, príjmite teraz záverečné požehnanie. Pán s vami, nech vás všetkých žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Amen.
vám cudzie kraje a mnoho prehraničných ciest. Len jedna cestička vedie do mojej vlasti svet. Tá zem je najkrásnejšia, nedám ju za celý svet. Mnohých miest dôverne známych sa rád vraciam späť. Čo skrýva krás, tá moja rodná vás, Slovensko naše, moja rodná vás, Slovensko naše, moja rodná vás. Keď zbádam rodný domče, znovu mnom zašumí hán, ako by ti kučko šetkal, zdraví ťa rodný kraj. Pokús sa slzda zjaví, zvolí na mladosti čas. Mamička drahá ma víta, zdraví som doma zas. Čo skrýva krás, tá moja rodná vás, všade, a slova si sú slovene.